Takže ahoj, ja by som vás chcel privítať u tejto novej série z hry Escape from Tarkov z PvE zóny. Pôvodne som síce chcel natáčať PvP zónu, ale vzhľadom na to, že som teraz v situácii, ktorá není úplne ideálna, nemám moc dobrý internet a PvP zóna sa strašne seká, tak to bude len PvE zóna. No, ja ešte nemám resetnutý ešte si musím resetovať účet, ale prišiel som sa aspoň rozlúčiť s mojim hideoutom, ktorý je docela loadnutý, mám tam veľmi pekné zbranie, keď som ich už nepoužíval, kto vie jak dlho. No tak len to tu ukážem, jak asi môj hideout vyzeral. Jo, všetko v podstate je na max skoro. Tak to tu nejak vyzeralo. Môj veľký generátor, Bitcoin farma, Intel, môj Hall of Fame so zbraniami, ktoré som tu nepoužil, odkedy som ich tu uskladnil. To mi pár chýba, lebo som ich teraz použil. Moja skvelá shooting range, kde trénujem, kde si môžem zatrénovať, keby som chcel, ale to nebude. Workbench. Jo, proste. No toto všetko, ja prídem. A toto je len také mučenie. Jo, tieto kity tu boli. Ani nechcem vedieť, jak dlho. Na čo sa im ani na ne pozerať. Trofeje, väčšinou sú to z iba GP coiny a podobné kraviny. Gym, ktorý som nepoužíval už ani neviem tak dlho. No a moja loadnutá stežka s vecami, ktoré som nazbieral, dokonca tuším by tu malo byť niekde aj jo. Toto je z vianočného eventu, ktoré som dodnes neotvoril. Nazbieral som ich strašne veľa. Jedna tri TKC zbraní, plné zbraní, alebo skôr komponentov, s ktorými som sa nechcel rozlúčiť a ja sa to vzdialím, pretože tu strašne nahlásaná tá hra. Muzika. OK, a ešte dve TKC, kde sú tiež ďalšie veci. Ja mal som tu proste toho veľa a ja sa s tým teraz musím rozlúčiť. AK-15, dúfal som síce, že to použijem, ale nestalo sa. A tak možno tieto ďalšie, ja mám v pláne jednoznačne dokončiť celú main tasklineu. Čože vlastne jediný dôvod, prečo to teraz resetujem, pretože za normálne okolnosti mi nedovolí ani navštíviť ich, pretože už som vysoký level a ja by som za normálne okolnosti tie tasky, preskočil ich, niektoré preskočil a to BSGčko nechce, oni chcú, aby všetci začali čerstvo, takže aj ja musím začať čerstvo, musím sa resetovať. Jo, takže to bola moja stežka, také malé rozlúčenie som si tu dal, také malé rozlúčenie. No a jo, je na čase resetovať. The Norvensk region has forever changed the moment it was turned into an open economic zone. Both Norvensk and Tarkov became centers of international partnership. One of the most influential corporations on the global stage, Terra Group, has established its regional headquarters in Tarkov. Terra Group scientists promised to bring our world towards the future. Even back then, it was obvious the old world was on its way out. In Tarkov, the corporation was actively acquiring land and absorbed local businesses for the sake of its revolutionary projects. Virtus in scientia. That's what they used to say. Terra Group's influence in the city grew rapidly. It wasn't long before they started showing interest in restricted government facilities. A move that couldn't go unnoticed by domestic security agencies. In order to protect their enterprises, Terra Group hired a foreign PMC, United Security. USEC personnel began blocking access to Terra Group's facilities, and even the government authorities no longer had a full picture of what the corporation was doing within Tarkov's borders.
Eventually, a team of investigators was sent to the local headquarters to search the building and compile a report. But the USEC operatives refused to let the law officials through and opened fire. After that incident, a new force appeared in the Norvensk region, PMC Bear. Their main mission was to expose and gather evidence of Terra Group's illegal activities around the world. At first, Bear's operations and their clashes with the USEC forces were limited and isolated, but the tension escalated quickly. It was too risky to fully involve military forces to maintain order due to the region's special status. The UN forces and Russian military blocked all routes in and out of the city, and the UNTAR mission began evacuating civilians. But despite the authorities' statements, the situation in Tarkov was no longer under anyone's control. The conflict between Bear and USEC evolved into an all-out armed conflict. Marauders and bandits, soon nicknamed Scabs, only made things worse. For several years, both PMCs fought each other, each carrying out orders from their respective command. Before all this, Tarkov was featured in the world's top financial news. And now it shows up in the combat logs of the contract wars. But it didn't end there. Terra Group's local headquarters became Bear's primary objective, withstanding multiple assault attempts. During one of those raids, something happened. An event that split Tarkov's history into the before and after. Wow. Tak to bolo lore okienko. Wow. Veľmi dobré, mám pocit, že ktoré scény možno boli aj nahrané, to nebola niekedy animácia. No a môj prvý objektív je teda asi polútiť alebo dohrať tento tutoriál. To all USEC units. Blast killed our electronics. No comm with HQ. We have lost control of the facility. Evacuate through Exfil 3 towards the port. Exfil 3. Expect enemy contact. Proceed with caution. Any non-USEC individuals are to be considered hostile. Defend yourselves. Use sound judgment. No, to bola taká bežná nahrávka, ktorú asi uvidí každý. To by mohol byť asi docela drahý rail. Ešte asi hodnotím flea market. A účelom tejto hry je proste asi len lútiť. Lútiť proste všetko, čo sa hýbe. Ice cream, tam viem, že potrebujeme jeden trade. Jo, loot containers. Som docela rád, lebo predtým sme mali docela len takú, že sme začali, mali sme začať na Ground Zero mape, ale tuto nás to vyslovene hádže priamo na Ground Zero a musíme prejsť. Nudos nice, to budem tiež potrebovať. Stickers, kola. Ale čo som tu ešte videl, vraj niekde tu bola nájdená ešte jedna tejpa, ktorú som predtým nenašiel. Ono, v podstate ja som si už odohral niečo svoje v PvPčku. Ja počkať, že by tu niekde? Jo, tu je. Deň 35, OK. Tak si ho počujeme.
Commander, how much longer do you reckon we'll be stuck here? For as long as they tell us to. Terror Group still has a fuckload of unclosed facilities in Tarkov. You think they'll manage to pull everything out on time? Even with their resources? It sounds impossible. Let them set their priorities themselves. We've already got our hands full babysitting HVIs and hauling out Terror Group's docks. But still, even if everything is moved out, there will be hundreds of digital drives left behind. There's no way to evacuate something like that in war conditions. They're not going to extract everything. Okay, I heard Terror Group has some kind of weapon that wipes data from the systems. All of it. Like an EMP? Surely they're gonna give us a heads up, right? It would screw up all our coordination. Why would they hide it from us? Even if they do end up using this thing, it'll only be after we're evacuated. Without our PMC support, they wouldn't last long. They have no one but us. And what about those contractors we transferred the HBIs to? They looked quite serious. You know, shady too. No insignias, no patches. Who are they anyway? There's no info on them from HQ, so clearly we shouldn't get involved in that shit. They might be linked to that specialist guy over at the lighthouse. Perhaps they're just an escort crew from outside the border. Our guys are stretched thin here, and either way, we can't trust them. Makes you wonder how fast Terror Group would have been screwed up without us involved. Especially now. And even some of our own commanders are staying away from their orders. Listen, watch your mouth. Any other situation, I'd have you deployed somewhere far worse, so shut up. Shut up! Yes, sir. No okej, nebali mi tu síce titulky, ale čo som pochopil z tejto nahrávky, tak sa tu vojak a jeho nadriadení docela kecali o tom, aká je situácia v Tarkove na prd, čo už bolo vidno z toho úvodného videa. Počkať. OK. Jo. No a hovorili tam aj o Lightkeeperovi, tomu to je ten taký ten špecialista na Lighthouse, to je podľa mňa Lightkeeper. No a... počkať, skavíci tu sú. Sa hodil. P130, to viem, že budem potrebovať do tasku. A toto je žuk. Znamená to, že som teraz dosť obmedzený, budem musieť využiť asi všetko, čo moja postava má k dispozícii. A to asi sú aj inventáre iných. No, inventáre iných skôr. Skôr nachádzať nejaké väčšie loot containery, žuk mám zaberá 4. Zaberá dohromady len asi tak 13, nie, 2, 4, 12 slotov, ale má v sebe BO2 site 20, takže to je jednoznačne lepšia výhoda. Hej, neviem, tu ešte niečo ďalšieho, pevko, by mohol byť aspoň prachy. Počkať, to sa bude hodiť.
zase jo, Vaulting tu bola asi jedna z tých lepších vecí, čo bolo pridané do Tarkovu. Čakaj, musím rýchlo dopucnúť to healovanie. Ten bleed. Tie sú docela drahé a toto je tuším 15 a helma, nice. Ty, ďalší supresor. Čo? Ja to už som si naplnil úplne, ale pozerám, že ten tu set chcem a toto bude čo? Voda? S koňom. Ok, ten koň sa mi hodí. Chcípni. Ale ten tu set chcem, no asi musím vyhodiť čušenie. Možno to síce hús, ale ja tomu hovorím šušenie. Znie to proste dobré. Ja tu pozerám, že tá landmina ma tu minimum trochu rozbila, tak si myslím, že či mi dokážem zrušiť. Nie, evidentne musím proste na ňu vstúpiť. Počkaj, skúsim to takto. Jo. No, tak to asi nepôjde, ale počkaj, ja tu teda vyhodím tento drink, toto takisto. Teda tieto dva prázdne zásobníky. Komitu tiež teda vyhodím pre zásobníky hlavne. To je teraz dôležitejšie. OK. Teraz zahodím tiež, to nepoužívam skoro vôbec. Čeknem všetky tie magy. Sa hodila, ale nemám miesto. To by som väčší batoh. Takže ja sa asi najem a napijem. Nech ušetrím nejaké miesto. Zlakol, ale len svetlo a ja si tam dopúcu aj tú ruku konečne.
dole, že čo tam dávam. Keď tu nie je nič. Kde sú ďalší? Pozerám, že je ďalšie, hlavne jedlo a voda. Nasledčne to kontrolovať úplne všetko. Jo, a pozerám, že tuto má to konečne... Aha, tak tuto mi to dá... Jo. Takže tu sa konečne mám poriadne najesť a napiť. Tak to som si mohol ušetriť tých pár minút dozadu. Sú nejaké Volius? Nie. To je tak... Jo, tu sú nejaké ďalšie Radkoly. Tis, no Alionka. Ja sa už najem poriadne. Už sa mám nájsť, tak sa najem poriadne. Počkaj, toto je dobré, Mark 3, to je väčší. To je väčší backpack než to, čo mám ja. No, backpack, rig. Takže tam môžem hodiť všetko, čo mám odtiaľto. Mám ešte 5 len. Paskujem to do... tohoto plného. Party. Taký drahá vec. Bude predávať. Tu nie je niečo? Blue Fire? OK. Si prečítam v hideoute. Som mi teraz normálne chce ísť hľadať ešte nejaké ďalšie listy. Jo, toto pozerám, že je USEC Armor, to je 4-ková verzia tohto môjho armoru. Čo to je? Jo, DNR-ko. RDčko, to je... No, tento modul, škoda, že to nemôžem brať, lebo to by som potreboval dotázku, ale... Asi bude čas na to neskôr. Ja, tu už je tak nejak veľké finále. Okej. To bolo trochu nepríjemné, ale musel som to urobiť. S-March. Give it to me. Dobre, už
by mali posledné animácie, takže ja už sa nebudem healovať ďalej, ale jednoznačne toto ešte dopreskúmavam. O, to sú doláre. Survivalizer, to je tiež docela dobré. OK. To je dobré, to som asi mohol dať na toto aspoň. Airbatterka. To všetko sú money. A tu pozerám, že asi nič moc nebude. Tu je nejaká ďalšia mŕtvola s nejakým ďalším listom. Počkať, takto ešte predtým, než mám času. 10 minút, OK. Teraz ma napadlo, že či si nemôžem ten list, ktorý som našiel predtým, prečítať aj takto v raide. Je to niekde? Nejde. No dobre, tak nič. OK, ale čo ja viem je... Čo docela lutujem, že som vynechal, je, že tu je takto schovaný ledex, ktorý je veľmi potrebný pre jeden budúci task. A toto je PvEčko, takže nemal by ho byť problém získať podľa mňa aj neskôr, ale keď sa už takto ponúkam a tu 100% spawn, tak prečo nie? Núknem sa. Hošani. Chcel dobré AR-ko, ale ja už zbrane mám. Počkaj, ty nemáš batohy. Ja mám reálne za to, že sa na tých skavov platí pozerať len batohy, nič viac. No dobre. Ja si myslím, že to som asi preskúmal všetko z Ground Zero. Takže... ja, poďme do hideoutu. Yep, objective complete. Najlepší zvuk. DJ Tarkov. Ok, začne sa mi viac páči tento štart, lebo predtým sme proste len začali, ale teraz už sme začali ako reálne. Začne, veľmi chválim tento tutoriál. Ok, welcome to PvE zone. Jo, také malé vysvetlenie, proste všetko je rovnaké ako v PvP zóne, len s tým rozdielom, že PMCčka sú tu takisto AIčka. Takže, môžem si najprv pozrieť môj hideout. Jo, ktorý vyzerá príšerne. Ja už som skoro zabudol, ako toto vyzerá. Niečo si môže pôjde nejaká ventilácia. Ďakujem. Pozriem si moju stežku, ktorá je loadnutá, pretože som... Aj. OK, nepýtajte sa ma, ako som prišiel k tomu, no a ja si myslím, že že evidentne sa na tej mape niekde nachádza aj grafická karta, že tiež jeden dosť potrebné. Neviem, prečo sa mi teraz zmazala moja celá stežka, ale pozerám, že pár vecí tu z nej ostalo. Si tu ešte nastavím nejaké, ako mám vyzerať. No jo, a tak počkať, handbook, info items, notes, jo, Tarkov issue. Jo, a to sú asi všetky veci, ktoré mi
Jo, a toto sú asi všetky tie veci, ktoré som tam nejak myslel v PVčku, sa to evidentne dáva samo, preto som si istý, že to nebolo. OK, takže... Jo, jednoznačne to hovorí, že to je EMPčko, proste bolo. Jo, tu sú exity, my sme použili práve tento tretí. Toto ani neviem, čo je. Tarkov issue. OK, a tieto dve audiotapy, ktoré... Jo. Ja ich zruším. No jo, a... No tak fajn, takže... Ešte asi poviem pozrieť, jak mám pokračovať ďalej. Vlastne ja viem, ale... Escape Ground Zero. Hej, ale to som splnil. Fuck. OK, ja mám proste pocit, že sa to asi iba nejak buglo. Takže... No, vlastne poďme teda Escape z Ground Zero. Rozmýšľam, či chcem ísť takto ako Timík, alebo si vezmem aspoň nejakú zbraň a asi si vezmem aspoň MDR-o. Začne ako Timík nebudem tu za sraba. Jo, munícia nemôže ísť do kontajneru. Vezmem so sebou tú Grizzlynu, jedno CMS-o, vazelínu. Jo, a nechám to asi takto. Tak poďme. Tak asi poďme na Ground Zero. Ja pozerám, že sa to ešte nemôžem ani poisťovať, takže musím proste prežiť. No, divné, nechápem prečo to dá. OK, takže oficiálne prvý raid, nechápem, ja to malo posunúť už po hentom tutoriáli, ale tak evidentne musím najprv zdrhnúť normálne. No, nevadí, tak sa aspoň trochu nalútim iba, toto bude taký rýchly raidík. Nech odomniekneme to ďalšie a potom to asi aj skončím. Jo, tu je nejaký workshop. No neviem, kedy z tých railov má byť ten drahý. Počkaj, trošku si zastrieľame. Chudák. OK, tak nejaké ďalšie veci poďme nazbierať. Medicálky, to sa hodí tiež, všetky dobré.
Tak na začiatok je treba, alebo skôr dobre brať úplne všetko. Bo nikdy nevieš, čo sa môže človeku hodiť. By zaujímalo, odkiaľ je tá streľba, aby som ju asi za ňou šiel aj. Týchto PC blokov sú vždycky... No, z počítačov sú vždycky dobré looty. Tak to na začiatok. Ďalšia salva, to je dobré, to je do tasku. Tu kabinety nebudem prezerať. No a ja sa asi vydám k jednomu exitu. Kamaráde, neprekvapuj ma. Ďalšie noodles. Neznášam, keď ma skalujú vidieť cez tie kríky. To bol tento, ale kde je ten druhý? Si tiež dobrý zdroj lootu, no skôr zdroj do hideoutu. Veterán 995, to je docela dobré. 150 magnumy, to tuším ide do Deaglov, ak nejaký nájdem, tak to bude skvelé. No a ešte predtým, než odtiaľto vypadnem, tuto viem, že sa nachádza kopa počítačov, takže idem preklepnúť. TDčko. Tiež veľmi skvelé veci.
Tak to nejde, chápem. Nie sú to ešte nejaké mŕtvoly? Tu sú nejaké mŕtvoly. To síce nie sú teda mŕtvoly hráčov a skavov, ale proste takéto mŕtvoly a toto je náhodou vynikajúci scope. Aspoň nejaká pištolka, why not? Kapacitátore zahodím, tie sú docela useless. No, škoda, aby som sa teda tej strelbe rád pripojil, ale to ešte robiť nebudem. Nie zatiaľ. Filter. Tak HDDčko zahodím. Filter je trošku lepší. Dobre, tak exit a snáď ma to teraz nechá postúpiť. A ja som si mal skontrolovať exity, pretože som idiot a ja predpokladám exit na opačnom konci mapy. Yep, American checkpoint, takže to znamená, že asi budem musieť ísť cez tú streľbu. Nevadí. Aspoň možno získam nejaké ďalšie zbrane. To dal pod semkou?
Jo, tu sme ukončovali tutoriál. Bro, really? Nebudem to už liečiť. Proste odtiaľ to extraktnem. Ok, to bol taký trochu neplánovaný raid, ale snad... Jo, objective complete, no tak schválne. Keď sú prvé healthcary zadarmo. Mo neodmietnem. Jo, takže teraz už konečne môžem pokračovať ďalej, takže poďme sa ešte s tými dvomi porozprávať. A ja si myslím, že už točím viac ako hodinu, takže to ukončím potom a uvidíme čo ďalej. Jo, konečne môžem navštevovať mojich obľúbených traderov. Добрый день. Вы правильно сделали, что обратились ко мне. Но я не смогу провести вас через весь город. В Таркове ни у кого нет полного контроля над территорией. Я знаю людей, которые могли бы показать вам безопасные маршруты в городских кварталах. Но вы должны понимать, что на удержание этих проходов уходит немало ресурсов. Мы пользуемся этими маршрутами для вывода гражданских, поэтому не экономим на безопасности. Я рада, что вам оказалась небезразлична судьба мирных жителей, с трудом выживающих в городских кварталах. Вы сделали правильный выбор. OK, tak toto bola terapistka, tá mi v podstate povedala iba, aby som... že ma nemôže previesť cez celý Tarkov, pretože... Ale poznám aspoň nejaké cestičky a musel som zaplatiť, aby som tieto cestičky vedel a predpokladám, že to mi odomklo... До следующего раза. To mi odomklo Streets of Tarkov. No dobre, tak... Ešte sa navštívim toho Rachmana. Заходи, заходи. Обижаешь, Ахпер. У барахольщика ты все найдешь, что нужно. Хочешь броники, хочешь реально модный шмот тебе подберем. Но ты же не просто так зашел, а? Эвакуироваться собрался, да? Много кто там выйти пытался. Но зашел ты правильно. Я тебя и с нужными людьми сведу, и дорогу покажу. Сделай только кое-что для меня сначала. В лесочке рядом с Ультрой какой-то кипиш начался. Вроде даже техника была. Короче, надо проверить эти места. Свои все у меня уже заняты работой. Так что ты вовремя объявился. Больно ты шустрый, брат. Если инфу достанешь, так и покруче работу тебе найдем. Так что возвращайся, как осмотришься. До встречи, брат.
OK, a to bol Ragman, ten mi v podstate povedal, že ma navedie na... Ja mu som vlastne vysvetlil, že sa potrebujem dostať do portu, no presne povedal na terminál, ale on mi povedal, že ma navedie na ďalšiu mapu, ale najprv pre neho musím niečo skontrolovať na interchangeoch. Takže jo, to bol teda prvý diel a prvé raidy v tejto hre, takže vám ďakujem, že ste sa pozerali a uvidím sa s vami u ďalšieho dielu. Zatiaľ, čus.